Pozdravujem sledovateľia. Dneska taktiež na tému zo sieťového marketingu a veľmi zaujímavú tému, priatelia, pretože veľa ľudí sa ma pýta, kedy je ten správny čas začať sieťový marketing. A samozrejme odpoveď nemôže byť iná, ako včera bol ten prvý čas a dneska je ten druhý najvhodnejší čas, pretože naozaj život je v podstate, dá sa povedať, krátky. Ani sa nenazdáme a v podstate zase sme o pár rokov starší. A ja si nerád spomínam, že nedávno som chodil do strednej školy alebo vysokej školy a dneska mám po 40-ke. Mám možno jedno veľké šťastie, ktoré dneska s odstupom času môžem povedať, že tento obchod, respektíve sieťový marketing som pochopil a začal robiť vo svojich 26 rokoch. A ako som už možno v predošlých videách spomínal, nikdy som ho nechcel robiť, neveril som, že by som niečo niekedy také mohol robiť, ale išiel som na veľký seminár, kde som naozaj videl reálne tých ľudí, ktorí zarábajú a videl som tú príležitosť tak, ako som ju vidieť mal, pretože si dovolím povedať, že možno, že vidieť ju pri nejakom stole, tak ako som ju prezentoval aj dnes niektorým ľuďom, asi keby som to videl len tak, asi by som len tak nezačal. Takže naozaj, pokiaľ vaša firma, priateľia, robí nejaké veľké školenie, kde by to človek mohol vidieť proste troška bližšie a viacej, aby tomu viac uveril a bol ochotný potom venovať do toho trošku viac času, tak vrlo doporučujem. Naozaj urobte všetko preto, aby ste tam mohli zájsť, aby ste si potom niekedy v živote o 10-20 rokov nevyčítali, že ste to minimálne neskúsili. A neskúsili ste to pretože ste na takom seminári neboli a ten pri stole, kto vám to rozprával, tak na ňo ste až tak moc nejak... Proste ste mu neverili, že je to možné, pretože ste ho poznali týždeň, dva, poznali ste ho pred 2 týždňami, to ešte nerobil, dneska sa už tváril odborníkom a tak ďalej, priatelia. No a k tej téme súčasnej, že teda kedy je ten správny čas, tak ten život by som možno rozdelil do takej etapy. Prvá etapa by bola škola, to znamená do 25. roku. A druhá taká etapa, alebo tá posledná etapa by bola od 65 vyššie, kde by si ten človek mal ten život užívať. No a medzi tým máme 40 rokov a tých 40 rokov by som ešte vedel rozdeliť na také 4-10 ročnice. A stretávam sa s tými ľuďmi, v podstate registrujem ich samozrejme však každú chvíľu nejakých, robím s nimi rozbehy a pýtam sa ich na rôzne veci a samozrejme tí, ktorí sú starší, tak mi hovoria, že prečo som neprišiel 10 rokov dozadu, pretože vtedy som mal ešte viacej síl, vládal som, nebol som taký unavený, viacej sa mi chcelo, možno, že som mal aj nejaké väčšie sny a ciele. Alebo vtedy zase počúvam od tých mladších, že moje deti ešte sú malé a tak ďalej a tak ďalej. Čiže poďme sa pozrieť na tie jednotlivé vekové dekády, keď to tak poviem, priatelia. Tá prvá dekáda je medzi 25 a 35 a vtedy sa v živote toho človeka deje, u väčšiny sa deje v podstate, že si hľadá životného partnera, trávi veľa času možno na sociálnych sieťach, možno, že ale aj v práci, pretože má novú prácu, má čerstvú prácu, môže ho tá práca ešte baviť. Má veľa koničkov v dnešnej dobe, v podstate chodí, športuje, chodí po wellnessoch, chce vidieť svet, proste to je dneska možno život tých medzi 25 a 35 a vtedy mi ľudia povedia, že v podstate ešte nie je ten správny čas, potrebujem si to užiť. Nemám možno takých priateľov, ktorí by v tejto chvíli potrebovali možno tému zdravie, alebo financie, alebo neviem, čo človek robí, ale v podstate to také, že vtedy to všetci berú na nejakú ľahkú váhu a títo ľudia veľakrát možno aj niečo začnú a veľmi rýchlo skončia, pretože sa nadchnú pre ďalšie a ďalšie veci. Darí sa im v práci, veria ešte v kariérne postupy vo svojej práci, veria, že ich AI nemôže nahradiť, alebo sú zaslepení tým, že konečne majú nejakú výplatu, že sa konečne môžu realizovať po tých dlhých rokoch štúdií. A veľakrát sa tým ľuďom tu začať nechce. Pokiaľ sa bavíme o dámach, tak v tomto veku už majú veľakrát dieťa, možno aj druhé, nevedia, kde im hlava stojí, v podstate od rána do večera sú v jednom kolotočí, manžela nemusia mať doma, a deti, viete, ako to je s malými deťmi, v podstate stále treba byť pri nich, treba chodiť kolo nich, treba variť, prať a všetko možné a nevedia si predstaviť, že by v tomto veku robili sieťový marketing ešte popri tom všetkom, čo majú doma. Potom je vek medzi 35 a 45, a tu dá sa povedať, že u chlapov je rozhodujúci vek, čo sa týka nejakých kariérnych postupov. Myslím si, že tu sme na vrchole svojich tvorivých síl. Keď tak zoberete, hovorí sa, že Kristové roky, že vtedy je ten človek v podstate najsilnejší alebo má najviac energie. Medzi 35 a 45 už každý má aj v tej svojej práci jasno, vie, čo mu ide, vie, čo mu nejde. Vo svojej práci väčšinou tí ľudia už sú na riadiacich pozíciách. Ak sa mali niekam kariérne posunúť, tak sa posunuli.
Hej, a tunak sú tie deti už v podstate, možno, že končia škôlke, možno, že už sú školopovinné, hej, aj keď človek nikdy nevie. Ja mám 44 a ešte mi chodí do škôlky, takže v podstate je to dosť individuálne, ale myslím si, že v tomto, v práci proste tomu človeku nedajú pokoj, naozaj chcú od neho maximum, chcú od neho nadčasy. Určite väčšina týchto ľudí už má hypotéku a v podstate spláca, má úvery na auto, potrebuje naozaj mesačne 2-3 tisíc eur tá rodina. Chlap robí všetko preto, aby vyžili, alebo aj manželka to môže byť, môže to byť teoreticky aj opačne. A prídu z práce, majú doma povinnosti, učia sa s deťmi a zase nie je ten správny čas začať robiť sieťový marketing, začať robiť niečo inak, aby som sa v podstate z tohto kolotoča niekedy dostal. A ich odpoveď je veľakrát: počkaj chvíľku, podrastú deti, alebo vieš čo, teraz si len vyskúšame nejaké produkty a možno začneme neskôr na ten seminár, alebo tak, vieš čo, to je cez víkend, to mám konečne trocha času pre seba. A v podstate zase sa to minie nejakému účinku. Potom príde vek medzi 45 a 55. Tunak sa môžeme baviť už o tom, že u niektorých z vás už môžu byť deti aj dospelé. V podstate možno, že niektorí už vidíte vnúčata. Tu zase mi poviete, že v tej práci ste vlastne dosiahli to maximum. Hej, máte skúsenosti, možno, že niektorý zamestnávateľ to ocení a v podstate nechá vás teda ešte dlhšie v práci, dá vám aj zarobiť. Vy potrebujete zarobiť, pretože vaše deti študujú na strednej alebo vysokej škole a v podstate ráta sa každá koruna, treba splatiť hypotéku. A tu sa stretávam s tým, že už začína ubúdať troška síl, že už ten človek možno nemá ten ťah na bránku taký, že by denne dokázal robiť 10 hodín, potom ešte mať nejaké koníčky a venovať sa niečomu a ráno ísť znova vytešený do práce. Veľakrát sa mi stane, že cez ten víkend v podstate už ten človek ani nechce nič viacej robiť, chce si oddychnúť, chce mať od všetkého pokoj, možno, že znova dostáva chuť cestovať, ak má tie deti väčšie, alebo naopak sa im venuje, ak ich má menšie ešte, alebo učí sa s nimi a možno, že chce s nimi zažiť ešte nejaké tie zážitky, alebo ak má vnúčata, tak už samozrejme rieši aj vnúčata, chce ich vidieť, chce to nejaký čas, ale samozrejme chce to aj veľké množstvo peňazí medzi 45-55, pretože hypotéka nie je splatená a starosti, respektíve radosti okolo detí, ale aj finančné výdavky, auta a všetko toto stále tu je. A veľakrát mi povedia: počkaj, kým bude voľnejšie, kým deti pôjdu na školu, kým sa dajú na poriadok. A proste zase počujem nejakú tú výhovorku toho daného človeka, prečo teraz nie. Ten vek medzi 55 a 65 naozaj tu už ten človek čoraz častejšie spomína nejaký dôchodok, nejaké dôchodkové zabezpečenie. Začína byť veľakrát už proste taký menej obratný, tej energie už je menej, hej, už sú možno, že aj prvé zdravotné problémy a možno, že nielen prvé, už sme možno, že máme za sebou aj nejaký ľahký kolaps. Hej, a v podstate ten človek sa už troška pozerá aj na svoje zdravie a v tomto veku mať dve roboty a niečo nové sa učiť a ja neviem, a dôchodok a toto a proste už vidím, že tu sa možno veľakrát ľuďom nechce, samozrejme nemôžem všetkých hádzať do jedného koša, ale proste stretávam sa s tým a asi viete, čo myslím, deti už sú väčšie, už sú tam 100%, alebo teda 100% nemôžem povedať, ale často aj vnúčatá, už si ich chcem aj užiť, veľakrát to tie deti aj využijú, pretože z tej práce chýbať nemôžu, tak vám ich na chvíľočku dajú, ale vy musíte ešte chodiť do práce a ten život je taktiež hektický v podstate. A príde ten 65. rok a poviem si, že na dôchodku by som teda už ešte mohol niečo robiť a potom sa mi už zase možno nechce, možno sa mi už veľmi ťažko učí, možno nemám ideálny zdravotný stav, možno, že už vďaka tomu dôchodku som síce splatil hypotéku v konečnom dôsledku, ale zase neviem, či mám auto vôbec, alebo ho má manželka, ktorá ešte chodí na ňom do práce, takže budem chodiť vlakom a proste rôzne takéto veci. Hej. Ponaučenie, priatelia, z toho, čo vám môžem povedať, tak každá z tých dekád, v podstate ja mám za sebou dve a za chvíľu sa bežím tej tretej, každá tá dekáda má niečo, proste niečo, čo sa vám zdá, že je veľmi ťažko prekonateľné, že teraz začať robiť niečo ďalšie a podnikať popri tom, čo robím, že je prakticky nemožné, ale pokiaľ v žiadnej dekáde nezačnete, priatelia, tak sa vám nikdy v živote nič nezmení v podstate. Bude to stále dookola, až dospejeme do veku, kde máte 65 rokov a viac a určite, ak máte niekoho v rodine, či už starú mamu alebo susedu, pozrite sa, ako taký dôchodca v 65 rokoch, ako žije. Hej. Niekto môže byť vitálnejší, niekto menej vitálnejší, niekto chodí viac po doktoroch, niekto menej. Ale aký má štýl života, priateľia? Koľko mu ten štát vypočítal, koľko mu chodí? Ten človek veľakrát je skôr doma, ako niekde na nejakých výletoch.
s vnúčatmi veľmi do akvaparkov alebo po nejakých dovolenkách a tak ďalej veľmi plánovať nemôže. Veľakrát tí dôchodcovia už možno, že nemajú 2 autá, majú max jedno, ak vôbec jedno. Hej, a naozaj bohužiaľ sú odkazaní aj na nejaké letáky, ceny. V podstate chodia po supermarketoch, pozerajú, kde je čo lacnejšie, niečo si ušetria, nevedia, čo ešte bude, ale priatelia, nie je to motivačná staroba, že by ten človek naozaj spoznával svet, kúpil karaván, veľký, zapriahol za auto a išiel spoznávať Južnú Európu, napríklad teraz v zime, proste, alebo odletel do teplých krajín. Proste nie je to tak. Hej, tí ľudia, ktorí majú dneska 65, možno za to nemôžu, pretože naozaj bol vtedy komunizmus, neboli možné vždycky rôzne formy podnikania, aj keď samozrejme neskôr už možno mohli. Hej, dá sa povedať, od toho 90. roku sa dalo, ale nie každý mal na to odvahu a chuť. Hej, ale v podstate dneska sú tie možnosti naozaj tu sú. Ten sieťový marketing je kolo vás. Každý deň vás navštívuje, vybehne nejaká reklama na vás, či už z Facebooku, z Instagramu, alebo vás niekto osloví, hej. Samozrejme, je na vás, ako sa k tomu postavíte, je na vás, ako sa postavíte k tomu životu a či v podstate s tým životom chcete niečo urobiť alebo nechcete, ale verte mi, tá príležitosť vždycky chodí vtedy, keď ju najmenej čakáte a vtedy, keď ju najmenej potrebujete, hej. V čase, keď mňa navštívila, mal som asi 4 alebo 5 druhov vedľajšieho príjmu popri armáde, kde som bol a vôbec sa mi vtedy nehodila nejaká ďalší vedľajší príjem, ale keď som to vyhodnotil, že to nie je sezónne, že to môžem robiť 7 dní v týždni, že sa tomu môžem venovať, kedy ja chcem, buď cez víkend alebo po poobediach. Na tie semináre samozrejme som sa vždy tešil, lebo som sa naučil niečo nové. Tak potom jednoducho, keď to človek robí s radosťou a hľadá si ten čas, ako to robiť, nie ako to nerobí, tak priateľa v tom živote toho človeka sa môže niečo zmeniť. Ak zamaká, tak jedného dňa sa to stane jeho hlavným príjmom a môže opustiť tých naozaj 160 hodín mesačne, ktoré bežne vykonáva a potom získa tú časovú a neskôr aj finančnú slobodu, priateľia. Dneska troška dlhšie video, ale samozrejme, ak chcem v živote niečo dosiahnuť, tak potrebujem aspoň tých 12 minút si to video pozrieť, pár vecí uvedomiť. Bol by som rád, keby ste mi do komentu napísali, v ktorej dekade sa nachádzate, či ste už sieťový marketing vyskúšali, alebo či nejaký robíte. No a určite, pokiaľ môžete, tak odoberajte tento kanál, snažím sa tu pridávať ďalšie a ďalšie videá a propagovať nejakým spôsobom ten sieťový marketing. Kľudne doporučte aj svojim známym, budem veľmi rád. Majte sa krásne, dovidenia.